Milí poslucháči Rádia Mária, pri mikrofóne je Ľuba Struková a vítam vás pri počúvaní relácie Sila ženy a matky. Mojím dnešným hostom je Paula Babocká, mladá žena, manželka, mama detí 4, ktorá sa venuje oblasti beauty a lifestylu na YouTube. Vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem krásne za pozvanie. Sme radi, že ste u nás. Dnešnou našou témou je skutočná krása v každodennosti. Žijeme v dobe, kedy sme zo všetkých strán obklopení obrazmi dokonalosti, trendov, ideálov. Čoraz ťažšie je rozoznať, čo je vonkajší lesk a čo naozajstná hodnota. Vy ste študovali na Univerzite Komenského slovenský, anglický jazyk a literatúru. Keď si tak trošku zaspomínate, že ako, teda nebolo to tak dávno, ale ako študentka boli ste skôr typ, ktorá chcela mať úplne že najlepšie výsledky, fakt, že tak najlepšie možno známky, alebo ste sa viac venovali viacej tomu, čo vás tak ozaj bavilo? No, hovoríte, že to nebolo tak ďaleko. Ja mám pocit, že to je už v inom živote, že to už je tak dávno, lebo toľko vecí. Teraz sme práve v tej etape života, že máme naozaj tie malé detičky. Chalani moji, mám 4 synov teda a sú to všetko malé deti a ten život mám pocit, že ide v neskutočných obrátkach. A keď si spomeniem na tie študentské časy, tak fakt mi to príde, že to už je jeden život dozadu. Ale teda, aká som bola študentka, ja som už tak počas tej vysokej školy tak rozlišovala, že síce som sa do toho môjho odboru pustila, že ho chcem študovať, ale nebola som úplne rozhodnutá, že v tom chcem ostávať a hľadala som sa a skúšala som rôzne smery aj popri tej vysokej škole, aj som vystriedala rôzne práce podľa toho, ako to rozvrh dovoľoval, že aj som študovala, lebo tú školu som ako keby v úvodzovkách chcela mať hotovú, spravenú. Ale aj som tak cítila, že musím skúšať, že kde sú tie moje talenty a skúsiť možno aj nejaké iné smery v mojom živote. A práve tam vznikla aj tá moja záľuba v tej kozmetike, v tom skrášľovaní sa. Chodila som líčiť na svadby, hľadala som si aj brigády také, že na recepciách, kde aj som využila angličtinu, lebo tam chodili aj zahraničné klientky, ale boli to hlavne kozmetické salóny. A vždy sa mi páčilo byť akože v tejto... Ja som taká dievčenská žena, takže toto mi bolo vždy blízke aj počas tej vysokej školy. Čiže vlastne vždy ste, aj keď líčili nie teda seba, ale aj kamarátke, alebo aj priamo, že už vedeli o vás nejaké také tie klientky, čiže priamo si vás zavolali? Už to boli aj klientky, takej... áno, už to bolo aj taký koníček práca. Také niečo medzi. Áno, ktorá vám vlastne zostala stále, že je to tak vo vás. To sa so mnou tak nesie, áno. To vlastne vznikol s tým aj ten môj YouTube kanál, že to začalo ako prvé som robila recenzie produktov a skúšala som celodenné testy, či daný ruž vydrží, či daný make-up vydrží a tak to celé vzniklo. Takže úplne poctivá študentka, aby som sa vrátila k tej vašej otázke, úplne poctivá študentka som akože bola, chcela som si vždy splniť povinnosti, ale tak som sa hľadala počas tej vysokej školy, že som skúšala aj iné veci. A vlastne teda trošku pokračujeme už ďalej. Potom ste, viem, že s manželom ste sa zoznámili v kolegiu Antona Neuwirtha. Môžete trošičku, ak chcete teda o tom povedať trošku tak viac? To je naša obľúbená love story, ja tom veľmi rada rozprávam. No, ja som už bola taká hľadajúca v tom, že som cítila, že no už by som mohla nájsť niekde tú moju lásku, toho môjho muža, že kde sa skrýva, Pane Bože, že už som bola trošku aj mierne zúfala. Som si myslela, že už si nikdy nenájdem toho môjho manžela. A počula som od kamarátky, že takí dobrí chlapci, že v tom kolegiu Antona Neuwirtha, že sa tam tak stretávajú. Tak dobre, tak pôjdem to aj ja tam vyskúšať, pôjdem sa tam aj ja postretávať, teda možno stretnem nejaké, nemusí to byť nejaká láska, ale nejakých zaujímavých ľudí s podobnými záujmami. A stretla som ho tam. Čuduj sa svete. Kolegium už má takú povesť, že tam tie manželstvá vznikajú často. Ale že tam chodia tí správni ľudia. Áno, lebo tak keď chceme nájsť človeka, ktorý je hodnotovo podobne naladený, tak ho musíme hľadať na takých miestach, kde sa takíto ľudia stretávajú. Takže som ho tam našla. Ako teda vieme, že teda ste mama detičiek 4. Vždy ste tak nejako, bolo to v takom vašom srdci, že ste túžili už ako mladé dievča
po takej veľkej rodine, alebo vlastne toto rozhodnutie nejak tak prichádzalo postupne počas vášho manželstva? Ono to nebolo nejaké vedomé rozhodnutie. Viem, že mnoho ľudí má tak vysnívané, že mať veľkú rodinu, veľa detí, aj pochádzajú z veľa detí. My sme boli len 2 sestry, že nikdy som to ani nemala nejaké, že som sa nad tým asi často nezamýšľala, ale tak my sme tie detičky museli príjmať, lebo oni tak rýchlo prišli za sebou. Najprv bol najstarší syn, keď mal 2 roky, tak som sa dozvedela, že už čakáme dvojčky. Áno, že to je teda veľká zmena. Áno, to bolo také nabalené a potom ešte prišiel ten 4. syn, také prekvapko, keď dvojčky mali rok aj 3 mesiace, čiže pre nás to bola taká cesta prijatia tých detičiek do nášho života, keď nám ich Pán Boh takto dal, že z nejakého dôvodu sú tu pre nás, aby nás niečo naučili a tak vyrastali sme spolu v láske. Presne tak a mnohí ľudia, alebo názor mnohých ľudí je, že najlepšou investíciou v živote je životný partner. Sama s tým súhlasím. A viem, že to v jednom možno z rozhovorov vyslovil aj váš manžel Martin. Môžeme to aj my vnímať tak, že ak žena matka sa chce alebo môže venovať tomu, čo ju baví, je to do určitej miery aj vďaka manželovi, ktorý jej to zároveň teda umožňuje a ju podporuje. Ako to vnímate vy? Áno. Ako to máte vy? Áno, tak sa vraví, aj takto vnímam, že za každou takou spokojnou maminou je ten prítomný otec. A to na jednej strane sa veľmi teším, neviem, či je to len taká moja bublina, v ktorej ja momentálne žijem a fungujem, ale vidím, že tá generácia otcov, ako je aj môj manžel a jeho rovesníci, sú veľmi prítomní otcovia. Že sa snažia, že to nenechávajú tak, že tie malé deti sú len starosť akože tej ženy do tých 3 rokov a potom oni možno ich vezmú na nejaký výlet, keď už budú chodiť do školy. Ale naozaj akože môj manžel ma nielen, že vie deti postrážiť, ale vie sa o ne plnohodnotne postarať, tak ako ja, že on od malička rieši všetko to, čo ja prebaľovanie, starostlivosť prvého syna po nociach nosil na rukách, keď proste mal kolíky, keď plačkal, keď to bolo náročné, tak musím povedať, že naozaj ani ja by som sa nemohla venovať toľkým veciam, ktoré robím, kebyže tam tá podpora toho manžela nie je. Ale možno, keď to zoberieme aj z tej druhej strany, že by sme sa spýtali manžela, tak dúfam, že by povedal podobné niečo. Áno. Snažím sa aj ja byť podporujúca, lebo zároveň aj to naše manželstvo je o tom, že nám má byť obaja máme žiť k spoločnej spokojnosti. Aby sme, keď vidím, že jemu niečo chýba, tak keď sa on trápi a ja sa trápim, že proste už sme jedno a rovnako jeho spokojnosť je pre mňa dôležitá, tak ako pre ňoho je dôležitá tá moja. Čiže je to taká symbióza. Tak by to v podstate malo byť, že jeden podporuje toho druhého, že tá podpora je vzájomná. A vy vlastne na YouTube prezentujete svoj taký vlastný životný štýl. Áno. Ako dostávate nejakú takú spätnú väzbu? Alebo teda od nejakú takú odozvu od svojich sledovateľov? Takú najčastejšie. Ja sa snažím, vždy ten môj YouTube kanál bol veľmi autentický už od začiatku, že ako keby nie som ten YouTuber, ktorý vymýšľa nejaký ten príbeh mimo toho svojho života, ale práve ja viem tak akože verne odovzdať to, čo práve žijem. A teraz je to aj tá moja cesta toho materstva, aj takého vlastne všetkého, čo momentálne prežívam. A myslím, že si to našlo svoje publikum. Dostávam na to takú spätnú väzbu, že častokrát aj také maminy, ktoré sú možno, že prvomatky, tak sa tak vedia nájsť v tých mojich starších videách, keď som aj ja prechádzala si tým prerodom s prvým synom a celkovo. No je to taký trošku akože tenký ľad. Ťažko je to hľadať, že kde je taká tá hranica medzi tou úplnou autenticitou a zároveň vytváraním takého aj príjemného obsahu, ktorý sa ľuďom dobre pozerá, že treba to tak vyvažovať, lebo zase ani ja nemôžem so všetkými svojimi ťažkosťami a úplne tou surovou realitou dennodennou chodiť na internet, že tam tiež musí byť nejaký taký filter a hranice nastavené.
ale snažím sa, aby to odrážalo a bolo čo najvernejšie tomu, čo práve žijem. Lebo práve ako hovoríte, niektoré ženy fakt dávajú niekedy, že to príde a že trošku, nepoviem, že cez čiaru, že fakt, že rôzne veci, také ťažké veci, ktoré sa samozrejme, že v živote dejú. Ale človek tak zamýšľa, že je dobre aj toto ukazovať tým ľuďom, alebo skôr je teda fakt, že zástanca takých tých fakt, že pozitívnych, s tým úsmevom na tvári. Ono záleží, že o čo presne ide. Že napríklad, keď sú to nejaké moje veci, väčšinou to mám tak nastavené v sebe, že keď už mám niečo také akože prežité a poviem si, že bolo by dobré sa s tým podeliť, že môže sa v tom niekto nájsť, môže to niekomu pomôcť, priniesť nejakú pridanú hodnotu, tak vtedy pozdieľam sa aj s tými možno nejakými náročnejšími chvíľami alebo čokoľvek, čo nás trápi v aktuálnej fáze, kde sme. Ale zase musím to mať v sebe vyriešené. Že nechcem napríklad ísť s takými otvorenými problémami na internet, prípadne s nejakými problémami mojich detí a podobne, že tam už tie hranice za tie roky som si tak nastavila, že ak by toto mohlo byť niekomu prínosné, vtedy áno, vtedy sa s tým rada podelím. Aj keď je to možno niečo súkromnejšie alebo také. Keď tak nad tým rozmýšľam, možno máte malečké deti, možno aj neskôr, že deti, keď budú väčšie, aby rázne povedali, že ale mami, ako toto si nemusela, že možno treba aj tak rozmýšľať trošku do tej budúcnosti. Toto si veľmi uvedomujem, že keď raz niečo dáme na internet, tak to tam ostáva. A všetko to, čo tam dávam, si 3-krát premyslím, že dobre, toto môže ísť online. Že nie som taký ten typ, ktorý by bez filtra akože všetko tam dával, lebo presne aj tým deťom treba zanechať to súkromie, že oni sa formujú a nemusia sa formovať pred očami tisíckami ľudí, že to nie je asi zdravé pre nich. A má do toho aj trošičku takú mieru váš manžel, že vie povedať, že viete to aj s ním tak nejako prebrať, že súhlasíš s tým, alebo... Áno, o tomto máme veľmi otvorené debaty, že kde máme tieto hranice. Ono je to zároveň také, že sa to tak mení, že možno, že kedysi, keď sme boli mladší rodičia, tak sme toho zdieľali viac a teraz už keď sme starší, vyzretejší, to tak poviem, tak už... Skúsenejší. Tak už si to možno trošku viacej ustrážime a premyslíme 2-krát. Možno tak častejšie spomíname vášho manžela, bereme to Ono je to úplne prirodzené. On keď ide niekde, tak mi dneska vravel na obede, že ja rozprávam stále o tebe a ja vravím, že no tak ja budem aj o tebe, neboj sa. Že bude na to priestor. Áno, práve sa chcem spýtať, že s ním teda teraz sa venujete detičkám viac menej, tak to povieme, že teda určite to vyžaduje veľa času, čo je prirodzene, ale spoločne v vašej spoločnej firme pracujete v marketingu. Áno. Baví vás to? Je to také, že vlastne podporíte manžela, alebo viete sa fakt naozaj v tom, ste sa našli? Toto je pre mňa môj najväčší relax. Ja to tak volám, že potrebujem, ja ako sa už tak poznám za tie roky, že pre mňa je veľmi dôležité si to oddeliť, to materstvo a naplniť sa možno aj v tom pracovnom vyžití nejakom. A práve tento marketing a záležitosti aj tejto mojej online tvorby sú pre mňa takýmto vyžitím. Čiže, a zároveň viem, že to pomáha aj jemu, že to pomáha Babocký Investment Office, celej firme, že je v tom len samé plusy, v tom vidím, že sa tam môžem aj realizovať. A preto ste možno aj teda začali taký váš nejaký spoločný projekt, rozhovory s Babockými, kde teda máte rôzne témy. Ja si myslím, že teda že aj tie rodinné, aj nejaké pracovné, manželské. Ako vnímate tento spoločný projekt? No pre nás je to vynikajúci spôsob, ako sa tichu porozprávať. Sami dvaja, síce na mikrofón. Niektoré veci potom vystrihujeme z toho, ale je to také naše spoločné, no nazvem to, že ďalšie dieťa, no to je príliš možno, že kvetna to povedané, ale také naše niečo spoločné, čo sme sa našli v témach, ktoré nás zaujímajú a ktoré zároveň viem, že už aj z tých mojich vlogov na YouTube ľudia radi od nás počúvajú.
Čiže všetko, čo je nám také blízke a hlavne si tam sa snažíme volať aj zaujímavých hostí, aby to bolo aj obohacujúce, aby to nebolo zase, že len my sa tam rozprávame na mikrofón, ale aby sme niečo aj odovzdali tomu divákovi, či už s tém ako finančná gramotnosť, keďže môj manžel sa venuje finančnej oblasti, tak ten rozstrel tém je tam pomerne široký. Manželstvo, vzťahy, rodičovstvo, zaujímavých psychológov si tam zvykneme volať. Čiže aj to podnikanie, aj do toho tam zabrdneme trošku. Čiže sú to také naše spoločné témy, ktoré nás baví rozoberať. Je to zaujímavé, lebo vlastne fakt tí manželia vedia podať každý cez nejaký ten svoj, nepoviem, že filter vlastne žena, tým ženským pohľadom ako mama, muž ako otec tým svojím pohľadom a o to je to možno zaujímavejšie, keď to niekto počúva, že ten pohľad manželov, ale teda ženy a muža. Áno, že... je to taký mužsko-ženský pohľad presne na tie veci, lebo to sme si uvedomili už dávno, že každý z nás rozmýšľa rôzne, ako my ako ženy, myslím celkovo, a muži majú tie svoje šuflíčky a my to máme všetko ženy prepojené a už domýšľame všetky tie rôzne prepojenia medzi tými jednotlivými témami a chlap sa len díva, že ako to myslíš, že ja som to vôbec tak nemyslel. Čiže takéto veci, aj častokrát aj také vtipné momenty sa tam niekedy odrazia z toho mužsko-ženského pohľadu. A hej, sú to také spoločné témy. Áno, také spoločné, ktoré vlastne stále nejak rozvíjate. Áno. Takže máte tú víziu, že chcete v tom pokračovať a... Chceli by sme pokračovať. Teraz sme začali druhú sériu vlastne našich podcastov a máme už zase nejakých zaujímavých hostí, ktorých by sme si zavolali, čiže je tam ešte potenciál, čo tam všetko môžeme prebrať. Ak teda určite aj vy, teda manžel, máte nejaké také svoje hodnoty, ktoré v živote zdieľate, ktorými sa možno riadite, či už z domu, alebo teda proste takto máte vo svojich srdciach. A vieme, že deti zdieľajú, dá sa povedať, že podobné hodnoty ako rodičia. Čo je pre vás také najpodstatnejšie, úplne kľúčové, aby ste odovzdali svojim synom? No to je veľmi dobrá otázka, veľmi taká široká, lebo naozaj akože to, čo sa deťom snažíme odovzdať a ako ich vychovať, to vnímame, že to je naozaj najdôležitejšia úloha naša. Dôležitejšia ako všetky tie biznisy, ako všetko ostatné, tak na prvom mieste je Pán Boh, naše manželstvo a potom naše deti, že tá výchova tam je veľmi dôležitá. A snažíme sa im odovzdať, snažíme sa z nich vychovať ľudí, snažíme ich viesť k takej vnútornej spokojnosti. Lebo aj to tak teraz vnímam, že to je veľmi taká dôležitá téma, aby sa oni našli v sebe a našli v sebe tú vnútornú spokojnosť v tomto svete, lebo tých lákadiel je veľa z každej strany. A to aj k čomu človek pripisuje svoju hodnotu v dnešnom svete, môže byť do budúcna veľmi také, je to také, keď sa človek naviaže na také tie materiálne veci, na úspechy, na všetko to podnikavé v sebe, k čomu áno, tiež ich chceme k tomu viesť, aby boli aj podnikaví, aby mali svoje ambície, chceme im ísť viesť k vzdelaniu a podobne, to sú všetko veľmi dôležité veci, ale hlavne, aby vedeli nájsť takú vnútornú spokojnosť v sebe a taký pokoj v tej svojej životnej situácii, akákoľvek bude, lebo ten svet sa tak rýchlo teraz mení aj s umelou inteligenciou a so všetkým, že my si nevieme predstaviť, v akom svete budú žiť tie naše deti o 10-20 rokov, že to je... Ako sa to bude uberať. Áno, že to je úplne nepredvídateľné pre nás. Takže, aby sa v tom naučili korčuľovať, lebo ten svet je, Ale plný. majú zase sa od koho aj učiť. Áno, to je veľmi a to vnímam, dôležité. že to akože my môžeme rozprávať, čo chceme, ale keď to nebudeme žiť, tak oni to nebudú robiť. Že ten príklad je najdôležitejší pre tie deti, lebo oni opakujú všetko to, čo vidia od rodičov. Tak sa hovorí, že pekne žije a dieťa sa pridá nejak v tom smysle. Áno. Niektoré ženy možno aj majú také myšlienky, že dobre, chcem byť mama, zároveň chcem mať kariéru, túžia po kariére.
Čo je pre vás také najdôležitejšie, aby sa to dalo prepojiť? Ako vám to funguje, že to viete prepájať? Tá podpora manžela. Tá podpora manžela tam robí veľmi veľa. A ja si tak vravím, že tie slobodné matky alebo maminky, ktoré sú na to samé, je to nesmierne náročná úloha, lebo to sa nedá porovnať s tým, že keď sú tam proste dvaja rodičia versus keď je tam jeden. Že keď ten jeden má zabezpečovať všetko pre tú rodinu a ešte aj sa nejak kariérne vyžívať a ešte aj tam byť prítomný rodič, tak je to proste na jedného človeka obrovská ťarcha, ktorú akože klobúk dole, keď to takto zvládajú maminky, ktoré sú, alebo aj slobodní otcinovia, ktoré to zvládajú takto sami. Takže určite tá podpora toho manžela je veľmi dôležitá a potom si treba nastaviť všetky tie podporné systémy, aby to mohlo fungovať. To znamená, že nesnažím sa urobiť všetko len ja sama. Že viem, že v niektorých situáciách je dobre, keď aj mi príde svokra pomôcť. Aj viem, že nemôže mať dokonale upratané, že nebude vždy tip-top, super trojchodová večera, že proste niekedy bude natretý ten chlebík a šunka a podobné veci. Že musíme vedieť, že kde môžeme vypustiť, aby sme si vedeli všetko toto zmanéžovať. A zároveň niekedy aj z tej práce treba upustiť, lebo niekedy prídu momenty, kedy naozaj tie deti na 100% potrebujú tú maminu, aby som nebola prítomná, aby som aj hlavou bola hlavne prítomná pri nich a nerozmýšľala nad tým všetkým ostatným, tak byť úplne taký hyperfokusovaný v tom danom momente na to, čo robím. Že keď som v práci, tak som v práci, dokončím, hotovo. U mňa už ani nefunguje také, že prokrastinácia, lebo ja vidím okno, že teraz to môžem spraviť, tak to spravím za 20-30 minút. Akože to ma materstvo naučilo, že viem byť veľmi efektívna v tom čase. Tú danú chvíľu naozaj naplno. Na 100% musíme, lebo potom už nie je isté, že sa urobí nejaké okno, kedy sa to bude dať spraviť. To isté aj s upratovaním, aj s varením, aj s praním, aj so všetkým, že vidím, tak idem. Spýtam sa vás, ste krásne upravená, krásna žena s úsmevom na tvári, čo mám veľmi rada. Tak sa spýtam, že či je toto pre vás vlastne taká každodenná rutina, či to vlastne stíhate tak naozaj, že každý deň sa takto chcete upraviť, aby ste sa dobre cítili, či máte nejaký taký vlastný recept, ako vyzerať dobre. Aj cítiť sa dobre. Ďakujem, to sú milé slova. No, pre mňa je to jedna z mála vecí, ktoré mám pod kontrolou v mojom živote momentálne. A tak som si na sebe odsledovala už od čias covidu, že mi to veľmi pomáha, tak ako keby naštartovať sa do dňa. Že nemusí to byť akože 10-kroková make-up rutina, lebo to nie je akože každý deň reálne stihnúť, ale niekedy len taký ten jemne krycí krém, možno nejaký lesk na pery, učesať si vlasy do drdola, do vrkoča, ako to kto stíha a chce. Veľmi mi to pomáha tak akože aj sa prebudiť, aj ten deň tak začať a zároveň cítiť už možno, že od rána, že áno, aj niektoré veci sú aj v mojich rukách. Častokrát tie emócie tých malých detí proste nás prevalcujú počas dňa a sú rôzne výzvy, ktoré si musíme prejsť, ale toto je jedna z vecí, ktoré sú také moje. Už mám takú rutínu, áno. Už aj do 5 minút to stihnem a je to 5 minút dobre investovaných v mojom dni. Áno, že človek má taký iný pocit, že fakt, že stačí niekedy lesk na pery a špirála. Áno, úplne. A že úplne to urobí zázraky. Áno, tiež to tak vnímam, že to taká naša... Prečo sa necítiť trošku pekne upravene, že nevidím na tom naozaj. Ale pritom niekto povie, že ale ja nemám na to čas. Ja vždy hovorím, že 2-3 minúty, keď sa to dieťa napríklad obúva, tak jednoducho ten les mám aj vo vrecku. V ruke, v bunde, keď vybehneme vonku. Áno, dá sa teda... to. Chápem, že možno nie každý to má tak akože, že nevníma tú potrebu, že... Áno. Ja som ten dievčenský typ ženy, že ja to tak potrebujem, ale určite sa nájdú aj tie, ktoré si povedia, že toto nie je pre mňa dôležité. Áno, však každý si najlepšie rozumie, alebo ako sa najlepšie cíti. Tak. A vlastne robíte to aj preto, aby ste išli tým, že sa venujete tejto téme aj na YouTube, točíte priamo videá. Chcete s takým príkladom do určitej miery, keďže hovoríte, píšete o kráse, alebo teda je to aj tá tak vaša prirodzenosť?
Je to určite aj mojou súčasťou, ale keď ste mi aj videla som tieto otázky vopred a tak som sa nad tým zamýšľala, že či by som sa naozaj upravovala možno, že až na takejto úrovni, keby som tie videá nenatáčala. Že asi menej. Asi menej. Tým, že presne aj idem na tú kameru, aj viem, že sa budem fotiť, točiť a už som taká, že no túto som si mohla dať trošku viacej korektor, že musím si to Taká aj tak kritická. strážiť, že niekedy už viem byť na seba taká veľmi prísna, kritická v týchto veciach. Ale zároveň asi aj bez toho by som určite do nejakej miery sa upravovala denne, lebo ja už som bola taká od malička, taká cicuška, čo si nechty lakovala v 5. triede už, že to som bola ja. Čiže keď idete po rožky napríklad, takže... Ale to niekedy vybehnem aj veľmi, akože kuriér, ktoré outfity vidí kuriér, to sú najhoršie. To je úplne, že drdol, masné vlasy, všetko možné, to nie vždy je to tip-top a ani o to vlastne nejde, aby to bola nejaká dokonalosť, že o to sa nesnažím. A zostaneme pri tých videách na tom YouTube, keď ich natáčate. Viacej ste taká perfekcionalistka v tom, že každé video potrebujete, aby bolo dokonalé vo vašich očiach. No, ja fungujem, aj toto je jedna z vecí, ktoré som sa naučila, že nemôžem všetko robiť sama. Tak napríklad aj v tomto YouTube mám editorku, ktorá mi striha videá. A niekedy akože sú tam, že 2 kolá úprav. Lebo zároveň to tak vnímam, že chcem, aby to nebolo len také pozliepané video, ktoré hodím na internet, ale viem, že tie moje sledovateľky, ktoré to pozerajú, už to majú aký taký svoj seriál, ako takú svoju rutínu, že si chcú pri tom oddychnúť. A snažím sa, aby to bolo aj esteticky, akože na oko pekné. Nie je to dokonalé, aj sú rôzne vtipné momenty, aj brepty, aj kadečo v tom vlogu je, aby to bolo prirodzené, ale zároveň sa snažím, aby to bolo aj pekné, aby tam boli pekné fonty, pekné prechody, aby boli farby vyvážené. Dávam si záležať aj na tom, aby tá kvalita toho videa bola dobrá, alebo niekto to už pozerá na televízore, kde to nemôže byť v nejaké rozpixelované a točené na prednú kameru fotoaparátu, myslím mobilu, ale aby tam boli také tie základné momenty. Ale určite to nie je akože vyšperkované do dokonalosti. To dalo by sa to ešte určite robiť aj lepšie, ale už na to nemám ten čas, že si musím povedať, že už je to dosť dobré. A možno tá autentickosť by sa aj vytrácala. Áno, určite. Aj keby som išla podľa nejakého skriptu alebo čo, že to by bolo cítiť. Čiže vlastne dávate na ten taký určitý ten moment, alebo robíte to tak, že dlhšie nad tým premýšľate, alebo aj niekedy si poviete, že toto je zaujímavá situácia, ktorú ste možno ani nečakali, že dám to, zverejním to. Je to aj tak, alebo je to taká dlhšia príprava? Častokrát sú témy, ktoré si dopredu premyslím, že toto by bolo zaujímavé do vlogu povedať, toto by bolo zaujímavé spomenúť, ale potom zase sú aj nejaké také momenty, kedy sa stane niečo, čo si poviem, že no dobre, tak teraz musím zapnúť kameru a toto ukázať, lebo toto je úplne, že väčšinou sú to nejaké vtipné situácie alebo niečo, keď sa mi nepodarí, alebo pri pečení niečo, keď úplne akože dovrzám. Tak aj také momenty napríklad sa objavia niekedy vo vlogu a to zároveň je také ľudské, že to nejdem sa tváriť, že všetko je perfektné a že všetko vždy zvládnem na jednotku. To nie Myslím si, že každý, kto by to tvrdil, tak asi je mimo. Takého človeka ani my sme nenašli, ktorý bolo úplne, že vo všetkom tip-top. Tým teda, že tie videá točíte, tak samozrejme možno deti vtedy spinkajú, sú v škôlkach a teda. Je pre vás také nejaké že prirodzené, že tým, že ste boli marketingová špecialistka, že viete aj pri tých deťoch uplatňovať niečo z tej svojej profesie, také teda manažovanie konkrétne času? No ono najviac čas manažovať ma naučili práve deti. Že predtým veci boli viac také rozťahané, dávala som si na čas a minule som videla taký veľmi zaujímavý obrázok. Boli tam 2 rebríky vedľa seba. A jeden rebrík bol také laty, kadejaké rôznych tvárov, ale pribité a boli tam tie jednotlivé schodíky. A potom tam bol druhý rebrík, ktorý bol úplne dokonalý, ohobľované všetky hrany a boli tam len 2 schodíky. Že človek by s ním ten plot nepreliezol, o ktorý bol opretý. Čiže ja som sa naučila robiť ten prvý rebrík, ktorý nie je dokonalý, ale je funkčný. Áno. A to ma naučili práve aj tie deti a to aj pri nich uplatňujem, že
aj to pracovné, aj to mama sa snažím robiť proste, aby to bolo dobre. Viem, nie som ten typ, ktorý to urobí, že na 100% všetko, lebo proste nechcem ani ja v tom všetkom vyhorieť a to sa tiež môže stať aj v tom materstve, keď sa snažíme všetko urobiť dokonalo. Takže hej, robím taký ten poplataný rebrík, ale ten time management pri deťoch naučili ma hlavne oni plánovať dopredu. Že keď už plánujem, že čo bude zajtra, tak sa na to musím pripraviť dnes. Lebo kto je pripravený, nie je zaskočený. A ešte sa to stále učím, lebo zase až tak zorganizovaná nie som. No myslím si, že ste. Áno, pretože mnohokrát počujeme, ale možno je to aj tým, že niekto, dajme tomu, je úplne prirodzené, že proste ženy majú jedno dieťatko, dve a je to úplne v poriadku. Ale často počuť, že jednoducho to sa nedá stíhať, zvládať, len ako ste hovorili, že možno každý chce v tej každej sfére byť to tip-top, aj v tej domácnosti, aj čo sa týka seba, všetko a vtedy naozaj to asi nie je úplne možné. Čiže je dobré počúvať, ako napríklad vás, že máte tie detičky 4 a každý potrebuje to svoje. Ešte nepoviem, že dvojičky, že keď boli malinké, že proste dvojmo a vlastne zvládate to a zvládate aj to svoje podnikanie. S tými dvojičkami ja si tak ten prvý pol rok už ani veľmi nepamätám. Že to bol trošku taký autopilot, že tam to bolo naozaj náročné, že ošefovať 2 novorodencov naraz, oni ešte do toho ochoreli, no to bolo úplne, že starší syn doniesol niečo zo škôlky a my sme boli všetci, proste to bolo čisté prežitie. A aj to ma naučilo, že proste niekedy sú tie obdobia, kedy je to čisté, lenže ideme zo dňa na deň a prežijeme a bude to lepšie. Že nemôžem sa opustiť v tej danej situácii, že teraz je to ťažké, že aj to ťažké pominie a znova vyjde to slnko a prídu aj ľahšie dni. Že aj to ma naučili deti, že sa tak neopúšťať. Tak vďaka tým deťom sa veľa učíme. Akože to je najväčšia škola môjho života, že ja si tak vravím, že Pán Boh vedel, prečo nám ich dal 4, že aj ja, aj môj muž sme to veľmi potrebovali, lebo viem si predstaviť, že by sme spadli k nejakým workoholickým tendenciám alebo k niečomu podobnému, čo by vôbec nebolo dobre pre nás a on to vedel najlepšie, že nám to takto dal. Že im bude dobre. Aj detičkám, aj vám. A vlastne teraz plánujete, keď tie deti vaše trošku, že tak podrastú, aj nejaké také nové podnikanie? Máte nejaké také myšlienky? No toto som sa zamýšľala, ale ja už neviem, kedy by som to stihla. Zatiaľ nemám také plány. Aj cítim, že zároveň tie 4 detičky už sú také moje maximum a že chcem byť stále prítomná mamina pre nich. Že určite to bude aj logisticky náročné, keď začnú jeden škola, ďalší budú v škôlke, potom krúžky a jedno s druhým. Takže asi to cítim, že aj môj manžel potrebuje potom sa už úplne pustiť do tej práce, lebo teraz je veľa s nami. A práve chcem dať priestor potom jemu, aby aj on sa venoval tomu podnikaniu naplno a byť mu takým podporným systémom aj v tomto všetkom, že asi by bolo trošku možno aj také sebecké, keby som teraz ja začala, že ja idem tuto rozbiehať nové nejaké štúdio alebo nejaký e-shop a podobne, že momentálne sa na to necítim, ale uvidíme akože ak uvidím nejaké okno časové, možno sa stane, neviem. Ja som sa skoro v tom zmysle nie, že možno úplne niečo nové ešte, že čo. Ale to niekedy život. To niekedy môže. Sa tak, áno, z roka na rok ukáže, že a vlastne ešte toto by som mohla. Zatiaľ to nevidím, lebo ten najmladší má 1 rok, čiže ešte stále nás čaká veľmi perné obdobie. Samozrejme, ale aj aj tá škola určite, že tá škola ešte, mnohé maminy fakt hovoria, aj teda sama z vlastnej skúsenosti, že tá škôlka to je fakt, že to dieťatko sa hrá, a tá škola už znova prináša nové povinnosti, výzvy pre rodičov, že tá náročnosť, ale nejdem akože by vás odrádzať, ale že tak to funguje. Áno, som na to pripravená psychicky, že to bude nová etapa zázraz nejaká, ktorá nás naučí a bude nové posúvať. Veci. Áno. Ak teda sa bavíme o tých vašich detičkách, o všetko, o práci, v čom hľadáte takú útechu, keď napríklad naozaj toho priveľa? Až tak priveľa, že človek sa už necíti tak.
Áno, áno. komfortne No, také najlepšie. momenty, tých je veľa, že to proste tak doľahne, keď sa to nabalí. Hlavne keď sú chorí. Keď sú chorí, to je úplne masaker, lebo ideme deň a noc a to je taký lazaret, že ono si to tak podávajú jeden, druhý, tretí, štvrtý. Určite nachádzam oporu v modlitbe. Každý večer sa modlím. Už som si našla taký svoj systém s bezdrôtovým slúchatkom do ucha, lebo aby som nestracala pozornosť, hlavne a potom aby som tam nehrkotala s nejakým rúžencom alebo s niečím pri malom, lebo by som ho zobudila, keď on tam spí vedľa mňa. Tak to bezdrôtové slúchatko, to je taká moja chvíľa na stíšenie každý večer. A veľmi rada idem aj na svätú omšu. Momentálne je to pre mňa úplne najväčší relax, keď sama môžem ísť, keď sa vystriedame s manželom, lebo so všetkými 4 chalanmi, oni sú všetci pod 5 rokov, čiže to ich len naháňame okolo Jasné. kostola. Že to nie je ešte, že by sme vedeli obsediť v lavici. A toto sú také moje útechy a zároveň aj ten osobný čas s mojim manželom. Že to cítim, že to obaja častokrát tak veľmi potrebujeme, keď už štekáme na seba za také maličkosti, keď už sa to tam tak nabaľuje, tak si vieme povedať, že láska, že to je za to, že mi chýbaš, že sa chcem s tebou porozprávať, že si musíme dať update na všetky tie oblasti života, ako sa máme jeden na druhý. Čiže aj toto je ďalší taký vyrovnávajúci mechanizmus, aby som sa dostala do pohody, že byť s ním sama. Nájsť tomu najmladšiemu nejaké stráženie, a keď sú deti v škôlke, že vybehneme spolu na kávu, poďme sa prejsť, poďme spolu na obed. Že vnímam, že to je veľmi dôležité pre naše manželstvo a pre moju spokojnosť. Čiže dokážete zrelaxovať, ako hovoríte, aj teda do návštevou chrámu, alebo teda ísť na svätú omšu. Áno, určite áno. Ako ešte inak? Čo vás tak ako fakt, že keby ste mohli, alebo môžete, čo vás baví? Ja neviem, nejaké plávanie, alebo niečo? Rada cvičím. V poslednom čase je to tiež pre mňa veľká psychohygiena. Nikdy, akože málo kedy sa na to cítim, že áno, chcem si zacvičiť, že väčšinou je tam taký moment toho prekonávania sa, ale ako náhle prejdem už za tú hranicu, tak cítim, že wow, že toto mi fakt dalo veľkú psychohygienu. Že som sa mohla trošku potrápiť to moje telo a zároveň sa mi to potom tak vráti, že to je, že som paradoxne ešte viacej plnšia energie, že viac vládzem pri tých deťoch, že i keď sú ťažkí, tak ich viem zdvihnúť a viem pri nich fungovať bez nejakých bolestí chrbta a podobne, čo pri prvom synovi som veľmi riešila, že mi bol ťažký a teraz keď cvičím pravidelne, tak proste vládzem za tými deťmi oveľa viac ako paradoxne, keď som bola trošku mladšia. Takže aj to cvičenie je veľká psychohygiena pre mňa. A ešte tak vrátim, ma tak napadlo, že keď hovoríte, že do toho kostolíka vybehnete, viete si to predstaviť aj, že naozaj, alebo skúšali ste to aj s tými detičkami, že proste vyobliekať ich pekne v nedeľu a ísť s nimi? Podarilo sa vám to niekedy? So všetkými 4 sme boli, ale bola s nami ešte aj babina, naša stará mama detí, lebo ja som mala toho najmladšieho v nosiči. Jemu to je jedno, ako sme to naplánovali. Buď sa to krížilo so spánkom dvojčiek obedným, alebo sa to krížilo s jeho spánkami, keď mal 2, predtým ešte 3 spánky cez deň. Tak to bola taká logistika, ale podarilo sa nám to párkrát, ale naozaj akože z tej svätej omše sme veľa nemali, že to bolo. Keď budú starší, tak určite budeme vyhľadávať tie detské sväté omše, kde cez tú kázeň majú deti katechézu alebo idú na nejaké aktivity. To si viem úplne predstaviť, ale s tými maličkými deťmi, keď ich je toľko to veľa. A to zase každý si musí v sebe zhodnotiť, že či to chce silou mocou takto tlačiť. My sme si povedali s manželom, že teraz v tomto období bude lepšie pre nás sa striedať. Že ja pôjdem ráno na 8 alebo na 8:30 a on pôjde po obede alebo večerom okolo 4:00, 5:00. Že cez obed sme doma, sme spolu, fungujeme, máme nedeľu a zoberieme buď toho najstaršieho, jeden z nás, na svätú omšu a potom postupne, keď budú mať dvojičky už tak 4 roky, tak si to viem predstaviť, že už pôjdeme všetci a toho najmladšieho. On už sa nejak zväzie, on už sa vo všetkom tak zväzie pri týchto starších bratoch. Teraz mám takú otázku, myslím, že každému hostovi v mojej relácii. Život plynie ako rieka, má svoje korito a hrádzu, ktorá jej bráni sa vyliať.
Čo je vo vašom živote to, čo vytvára tú pomyselnú hrádzu, aby ste všetko dokázali zvládnuť? No ja sa budem stále k tomu tak vracať, ale pre mňa je to práve to manželstvo. Tá sviatosť manželstva, ktorá ja cítim vnútri, že to bolo odjak živa moje povolanie. Že v tomto som sa úplne našla a je to krásna cesta, ktorá nie vždy je ľahká, ale ktorá ma úplne naplňa celé moje fungovanie životné. Takže to je tá moja hrádza, ktorá ma drží pokope. Áno, aby ste všetko vlastne vedeli. Každý ten možno jeden deň. Teraz možno také obdobie, že ide, ja neviem, no vždy máme nejaké etapy. Teraz Veľká noc. Zvyknete tak aj, že s deťmi niekam mimo toho vášho domu, že proste fakt ísť a celá rodina sa vybrať? Teraz to ideme prvýkrát takto urobiť, že ideme na Veľkú noc, chceme ísť do Tatier a zároveň akože tam aj pôjdeme na svätú omšu. Pôjde tam s nami aj tá naša babina. Ešte si úplne neviem predstaviť cestovať s tými 4 malými bez akože pomoci, lebo my sme fakt prečíslení v tomto fungovaní dennom. Takže ona tam pôjde s nami a ideme si urobiť takýto... Potrebujeme trošku to zároveň, tak cítim, že trošku zmeniť vzduch. Lebo veľa sme doma, sme stále v tom istom a decká potrebujú trošku aj nejaké nové podnety a ten najmladší už má len ten jeden denný spánok, takže už sa to bude dať trošku ľahšie zrealizovať, ako keď bol také babetko malé. A teraz vlastne, keď máte taký ten bežný deň, keď si vieme u vás predstaviť, vedia sa deti tak prehrať? Že proste jednoducho sa hovorí, že keď aj viacej detí, veď oni ani nemusia pomaly do tej škôlky, čo teda asi máme iný názor, že v tej škôlke je to dôležité, aby boli, ale vedia sa premož, keď prídu domov, že spolu prehrať, alebo tam aj vznikajú také tie, že hračku ti vezmem. Určite áno, to je veľmi dynamické medzi tými deťmi, zároveň ja sa snažím im ich nedirigovať vo všetkom, že nech si skúsia ten konflikt a tú danú situáciu vyriešiť aj medzi sebou. Keď už ide do takých, že ručne, stručne to idú riešiť, tak vtedy samozrejme zasahujeme s manželom, ale už to, čo mi všetci hovorili, čo mali viac detí, že časom je to ľahšie a že sa spolu prehrajú, tak už naozaj akože posledný pol rok to výrazne cítim, že vedia spolu si urobiť program a zároveň cítim, že aj tí súrodenci navzájom pre seba sú najväčším darom. Ja keď si to tak porovnám, že teda ja mám iba jednu sestru, ale sme ako najlepšie kamarátky, veľmi si rozumieme a možno keď sme boli deti, tak sme to úplne tak nevnímali, ale teraz v dospelosti to veľmi tak vnímam. A keď si to vezmem, že tí moji chalani budú mať každý ešte 3 ďalších bratov, na ktorých sa v dospelosti budú môcť obrátiť, tak si vravím, že to je obrovský dar, ktorý navzájom oni pre seba takto majú a zároveň ich aj k tomu vedieme, aby spolu držali, aby sa navzájom vždy zastali bračeka, aby sa vedeli podeliť, aby si pestovali taký ten svoj vzťah, lebo naozaj celý život budú oni si navzájom najlepší kamaráti. Snažíme sa im to vštepovať. Dúfame, že to padne na úrodnú pôdu. Určite áno, určite, že bude im to prirodzené neskôr. A ešte takú možno nejakú, neviem, otázku. Každý deň, keď tak niekedy akože hodnotíte, že dneska to bolo možno trošičku lepšie, dneska to bolo tak trošku nie tak nejak podľa mojich predstav. Viete tak sama, že máte na to priestor, že poviete manželovi, že Martin, teraz prosím ťa, buď tu a idete sa niekde fakt, že treba do prírody pochodiť, alebo zabehnúť si, alebo dá sa tak ísť nejako, že fakt, že si tú myseľ znova tak vyvetrať, aby sa dokázali vrátiť a znova tak fakt, že fungovať, lebo tá rola je náročná. Áno, je to veľmi náročná rola, hlavne keď ju chceme robiť poctivo dobre, tak vtedy vieme cítiť tú ťarchu, tú mentálnu záťaž na to všetko a aj pre mňa boli viaceré momenty, kedy som povedala, že
že ja musím ísť. Ja sa musím ísť prejsť, Maťko, ošefuj to. A my zároveň aj sa tak vidíme, že keď vidím, že jemu už Tiež. posledná kvapka trpezlivosti ostáva a on zároveň, keď to vidí na mne, tak sa snažíme jeden druhého akože zaskočiť, že vstúpime do toho, že keď proste sú rôzne situácie, vzdory, protesty a nie sme úplne zastancom toho, že treba akože nejak to riešiť bitkou, to nie. Takže snažíme sa do toho vstupovať, akože nastavovať hranice prísne deťom a vysvetľovať im tie dôsledky, ale akože niekedy už naozaj vedia skúšať tú trpezlivosť nás rodičov, čiže niekedy sa stane, že naozaj sa musíme ísť prejsť a sa vyvetrať a dať si ten odstup, lebo to práve nám pomôže, ten nádych, výdych a to, že si dáme, že odídeme z tej ťažkej situácie niekde preč, aby sme znova mohli prísť k tomu dospeláckému, nie k tým takým primátom v nás. Aby sme hlavne akože nepovedali niečo, čo by nás potom mohlo mrzieť, alebo neurobili niečo, čo by sme si vyčítali, že treba tam akože dať si niekedy aj takou rozvahou, alebo a ak mávate, sme sa bavili, že mávate teda rozhovory s babockými, voláte sa tam aj takých možno odborníkov, aj kvôli teda výchove, alebo kvôli deťom, že čerpáte z toho? Áno. Že aj prišlo na to, aby ste fakt vôbec niečo si o tom preštudovali a však teraz je tých možností. Je toho veľa naozaj, že keď rodič sa chce vzdelávať, tak teraz má asi aj možno pretlak tých informácií, že už potom je veľmi dôležité medzi tým aj akože si to roztriediť, že OK, už zase nemusíme ísť každú metódu a rozlišovať, kde som ja a čo je mne akože príjemné a prirodzené v tom rodičovstve. Takže tam ale snažíme sa nájsť akože odborníkov, ktorí by cítim, že by potrebovali akože mať hlas a dostať sa tiež do povedomia. Zavolali sme takto napríklad Slávku Kubíkovú, autorku Klub nerozbitných detí tej knihy. To bolo veľmi prínosné, akože čo ona rozprávala. Aj mnoho aha momentov som tam ja sama mala počas toho rozhovoru. A toto je zároveň aj taká zaujímavá oblasť tej prípravy tých podcastov, toho celého rešeršu, ktorý musí byť predtým, že nie je to len o tom, že si zavolám hostia, budeme sa asi o niečom rozprávať, ale musí si to človek aj tak dopredu naštudovať a pripraviť, že asi kde sa bude ten rozhovor uberať. Ale mali sme tam aj detskú psychologičku Barborku Tokošovu, ktorá sa venuje filiálnej terapii a tam sme rozobrali rôzne také momenty v rodičovstve, aj vplyv napríklad aj starých rodičov vo výchove, ktorý tiež vie byť silný, vie byť pozitívny, vie byť rozčuľujúci pre niektorých rodičov. No. Takže ten záber je široký a ešte je tých tém naozaj veľa, ktoré by sme mohli rozobrať do budúcna. Dobre, aj my sme sa vedeli teda asi veľa ešte rozprávať, lebo tá téma je zaujímavá, ale už ten čas trošičku už nám plynie. Že, milí poslucháči, počúvali ste reláciu Sila ženy a matky, kde bola mojím hosťom Paula Babucká. Ja vám veľmi pekne ďakujem naozaj za krásny rozhovor. Ďakujem, že ste prišli, že ste si našli čas, že ste našim poslucháčom sa podelili naozaj o tom, ako to máte vo svojom živote. Veľmi si to vážim. Ďakujem. Ďakujem, bol to veľmi príjemný rozhovor. Ďakujem veľmi pekne a ja verím aj, že tento rozhovor bol povzbudením pre ženy, ktoré túžia byť krásne nielen navonok, ale aj vo svojom vnútri. Ešte raz sa s vami, milí poslucháči, lúči od mikrofónu Ľuba Struková a prajem vám pekný deň z Rádiom Mária.